prišiel zo školy? Nie, o čo ide? Deti sa pobili na dvore. Vážne, ukáž. Vážení rodičia, bla bla bla. Vzhľadom na násilné správanie dvoch žiakov na dvore, bla bla bla. Spoliehame sa na vašu podporu a spoluprácu pri diskusii s vašimi deťmi o dôležitosti rešpektu voči druhým. Vieš, čo sa stalo? Malý Peťko sa pobil s Richardom. S Richardom? No, Richard. Ten, čo hneď prvý deň v škole zhodil Tomáša, nepamätáš si? Áno, už viem. Dúfam, že mu Peťko riadnu trafil. Majko. Čo je? Tak je to predsa len malý chlapec. Ale tomu nebráni byť malý hajzlík. Vie veľmi dobre, čo urobil. Je pravda, že vždy vyzerá, že niečo vymýšľa. Koľkokrát škola musela kvôli nemu zakročiť? Neviem, ale minimálne dvakrát. A pomohlo to? Nie. No vidíš, občas riadna facka vyrieši problém. Ale aj tak... Nechceš mi tvrdiť, že ťa trošku nepotešilo, keď si sa to dozvedela? No tak... Nebežala som Peťkovi pogratulovať za to, že ho spacifikoval, ale... Ale si nebola ani smutná. No nie. Ja sa to hanbím priznať, ale... Keď Tomáša vozím do školy, tak si niekedy predstavujem, ako ho podkýnam. Ja vždy, keď ho vidím, tak sa musím ovládať, aby som mu jednu nestrelil. A keď ide okolo na bicykli, tak mám chuť mu strčiť kabelku do kolesa, aby spadol. Ja si veľakrát predstavujem, aké by to bolo, keby som ho trošku strčil do vody. No, tak do neho ťuknúť. Tomino, môžeš na chvíľočku? Čo je? Vieš, že sa u vás v škole niekto pobil? Áno. A vieš, že násilie nič nerieši? Áno. A že treba rešpektovať ostatných, pretože rešpekt je najdôležitejší? Áno. A o probléme sa treba porozprávať, nie sa biť. Áno, aj to viem. Dobre, to je všetko, môžeš ísť. V skutočnosti je to často chyba rodičov. Presne. Občas sa pýtam, aké hodnoty vštepujú svojim deťom. Je to smutné.